Zdravím meltologov. Skúsim len krátke video spraviť z 3D LIDAR mapy. Bol som v kláštore pod Znievom. Tak ukážem vám, ako to vyzerá na tejto mape. Však toto poznáte z bgis.sk geodesy.sk. Tu si môžete pozrieť tú mapu. Toto je Slovensko, to je jasné. A môžeme si to takto priblížiť. Máme to v 3D režime. Toto sú nízke Tatry, tu náže. Vysoké Tatry. Na to sa teším. A teraz sme v Malej Fatre. To je toto. A tu na je tento priesmík. Tu niekde je kláštor pod Znievom. Už mi to tam niečo kreslí. Valča. Lazaný kláštor pod Znievom. Ako celé to je zaujímavé, samozrejme. Už teraz to vidieť. Keď to je celé roztopené, tak to sú také tie vrstvy, všade tak steká to dole z tých rôznych častí, ale idem sa pozrieť bližšie na toto. Znievské rybníky, kláštor pod Znievom, toto je kláštor pod Znievom a toto je Zniev. Tak tuto si pozrieme si najprv tento kopec tu na. Tak už odtiaľto, ako ja čo tu vidím, že to tie skaly, tieto skaly tuto vytvárajú také vrstvy, také, ktoré sú cez seba preložené a sú také vlnky a je to postupne to steká dole jedno cez druhé, až také kvaple, také kvapky. Ja si myslím, že je to dosť dobre viditeľné, čo tie skaly vlastne v skutočnosti robia, že nejdú hore von zo zeme, ale stekajú z hora dole. Stekajú z hora dole z tej hory a tu na tej vedľajšej hore to je to isté. To sú všetko stavby a tu to už je viac rozstavené. Tu ten hore je to ešte také skalnaté, ale tu už tie vrstvy, to steklo všetko, ja neviem, ako bola tá budova. Ale neboli tu tieto svahy. Tie svahy to je to, čo je rozstavené. Všetko, čo odchádza vlastne od tej budovy bývalej. Od tej stavby. Takto ten terén. Toto ešte nie je ten hrad, toto je v blízkosti. Ale aj tuto na týchto svahoch to vyzerá, ako keby to stekalo dole. Vidíte, že je to ešte aj také pravidelné. A tuto je taká ďalšia vlnovka, ale tu už iba také mierne vlnovky. Tu už je to viac zasypané s tým, čo sa zhora sypalo. Ale myslím, že keby sme kopali, tak by sme mohli všeličo tam nájsť. No kde je ten Zniev? Tu je ten Zniev. No vidíte, to je riadna poleva. Ja neviem, jak to vám nazvať. Toto je ten Zniev. Môžem to ešte oddialiť, aby sme to naozaj videli, že to je ono. Tu je kláštor pod Znievom. A toto je Zniev. A tuto niekde, tuto je cintorín. To je cintorín. A ja neviem presne ako. Takto sa to nejako vyjde hore, tuším. Takže takto. A som tam vyšiel. To sa vám pozerám, ale všetko to je vlastne stečené. Až potiaľ to dole. Toto sú už také veľké stekance. A tuto po tých svahoch vlastne to ide a tuto to je úplná poleva. Vidíte to? Aké sú to vrstvy na seba rozliaté? Toto je akože podľa nich ten hrad. Ale toto všetko bolo hrad. Všetko. To je úplne šialené, ja to chápem, ale akože ja si to tiež nedokážem predstaviť, ale vyzerá to tak, dôkazy tomu nasvedčujú. A to je celý svet, chápete? Toto je akože teraz toto len túto moje najbližšie okolie, ale tak otvorte si tú mapu a skúste si tam niečo na Slovensku iné nájsť. A uvidíte, že to je to isté všetko. A to je z druhej strany ten hrad. Nejaké vrstvy, vidíte to? Jedna vrstva, druhá vrstva,
tretia vrstva. Tuto je jedna vrstva, dve vrstvy. Tuto ja neviem, kde presne je ten, akože tá zrúcanina. To by tu malo byť tiež nejako asi vidno. A toto je asi ono. Toto je asi tá časť tej zrúcaniny. A toto už sú skaly. Aspoň akože tak nám je to prezentované, že toto všetko sú skaly. Ale prečo tie skaly tečú v takých vrstvách dole? To nech mi pani geológovia vysvetlia. A historici nech mi vysvetlia, ako je to s tými tehlami. To dostaneme k tomu vo videu. Za chvíľku budem robiť video z tohto miesta, no. Čo tam ešte zostalo nerozstavené. Nejaké tehly. OK, tak to je zatiaľ všetko. Ďakujem vám za pozornosť a do skorého videnia a počutia. Majte sa krásne.